Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Marka. Keď Jána uväznili, Ježiš prišiel do Galilei a hlásal Božie evanjelium. Hovoril: naplnil sa čas a priblížilo sa Božie kráľovstvo. Kajajte sa a verte evanjeliu. Keď raz išiel popri Galilejskom mori, videl Šimona a Ondreja, Šimonovho brata, ako spúšťajú sieť do mora. Boli totiž rybári. Ježiš im povedal: poďte za mnou a urobím z vás rybárov ľudí. Oni hneď zanechali siete a išli za ním. Ako šiel trochu ďalej, videl Jakuba Zebedejovho a jeho brata Jána. Aj oni boli na lodi a opravovali siete. A hneď ich povolal. Oni zanechali svojho otca Zebedeja na lodi s nádeníkmi a išli za ním. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála Tebe, Kriste. Bratia a sestry, milí priatelia, myslím, že všetci máme skúsenosť s tým, ako sa ľudia okolo nás menia, niektorí viac, iní menej, niektoré ženy nestárnu, ale ostatní všetci ako si sa postupom rokov meníme. Nedávno sme debatovali s pátrom Jurajom o jednom gospelovom spevákovi, že ako je iný než pred pár rokmi, nie len v tom, že mal pár kilo viac, ale aj v tom, že inak vystupuje a že tak nejako aj hlasovo dozrel, že vyzeral na muža. Dnes by som vás chcel pozvať, aby sme spolu sa pozreli na vývoj, dozrievanie, ktorým prešiel apoštol Peter. Presnejšie, pozrieme sa na to, kde začal a kam došiel. Aby sme pochopili ten rozdiel, tak sa pozrieme na dve evanjelia, podobne ako aj pred týždňom sme porovnávali Jánovo a Markovo evanjelium, tak na tieto dve sa pozrieme aj dnes. V úvode, alebo teda pozrieme si udalosti, ktoré sa tentokrát neodohrali na dvoch miestach, ako to bolo predtým, že sme porovnávali Galileu a priestor pri Jordáne, ďalej pri Jericha, kde teda umiestňovali oni rozdielne povolanie apoštolov. Dnes zostaneme na tom istom mieste na brehu Genezareckého, alebo Galilejského, alebo Tiberiadského mora, lebo tie názvy sa používali rôzne a používajú teda v evanjeliách, avšak budeme tam v časovom posune necelých 3 rokov. Začneme textom, ktorý sme počuli pred chvíľkou. Boli to verše 14 až 20 prvej kapitoly Markovho evanjelia. Pre naše pozorovanie Petrovho vývoja po začiatku si skúsme zopakovať, ako Marek opisuje jeho povolanie. Prečítam to ešte raz. Keď raz išiel popri Galilejskom mori, videl Šimona a Ondreja, Šimonovho brata, ako spúšťajú sieť do mora. Boli totiž rybári. Ježiš im povedal: poďte za mnou a urobím z vás rybárov ľudí. Oni hneď zanechali siete a išli za ním, poznamenáva na záver povolania svätý Marek, mimochodom, ktorý zachytáva práve Petrovo rozprávanie o Kristovi. Dali sa teda Ježišovi aj oni v úvodzovkách chytiť. Ale položme si otázku.
Prečo Ježiš nepovedal: poďte za mnou a buďte mojimi žiakmi, alebo ako to biblicky čítame, mojimi učeníkmi. Alebo poďte za mnou, ja vás pošlem ďalej, budete apoštolmi, čo sa neskôr stalo. Alebo poďte za mnou, budete mojou partiou. Vytvoríme nejaký spoločný tím ohlasovaní Božieho kráľovstva. Ježiš hovorí: rybári, urobím z vás rybárov ľudí. Samozrejme, že môžeme povedať, že to bolo aktuálne, aj videli ich, ako spúšťajú sieť, to bolo ich poslanie, tomu rozumeli, tak chceli im to nejako priblížiť, to duchovné povolanie, urobím z vás rybárov ľudí. Ale myslím si, že to malo aj ďalší a hĺbší rozmer toto oslovenie. Že naviac v tej chvíli ani Šimon, budúci Peter, ani Ondrej nemali. Hovorím naviac, lebo konečný cieľ nebol, aby z nich boli rybári ľudí. V konečnom dôsledku sa mali stať pastiermi. K tomu však samozrejme bolo treba prejsť dlhú cestu. On sa im špeciálne venoval všetkým svojim učeníkom a špeciálne 12, keď sledujeme Evanjelia, vidíme, ako ich formoval za tú dobu, keď verejne účinkoval Ježiš. Na konci tejto cesty, alebo možno na jednom z koncov tejto cesty Petrovho vývoja, na tom istom mieste, na brehu mora, nedaleko Kafarnauma, sa odohrala iná udalosť, ktorú opisuje evanjelista svätý Ján v dodatku svojho evanjelia, teda je skôr taký druhý zároveň, alebo evanjelia, 21. kapitola, som si to páčil, aby som to presne vám prečítal. Potom sa Ježiš znova zjavil učeníkom pri Tiberiadskom mori, teda je to situácia už po Ježišovom vzkriesení, po všetkom, čo sa udialo. A zjavil sa takto. Boli skôr Šimon Peter, opäť na prvom mieste menovaný, Tomáš nazývaný Didymus, Natanael, Zebedejovi synovia a iní dvaja z jeho učeníkov. Šimon Peter im povedal: idem loviť ryby. Povedali mu: pôjdem aj my s tebou. Išli a nastúpili na loď. Ale tej noci nechytili nič. To znamená v závere Jánovo evanjelium. Zároveň situácia sa udiala po Ježišovej smrti na kríži, ktorý bol Peter úžasne deprimovaný. A bol deprimovaný sám zo seba, že on zlyhal. Bol deprimovaný z Ježiša. Celý jeho svet sa zrútil. Celé to, čo tie roky prežíval, ako by nemalo zmysel. A Peter sa vracia tam, kde to všetko začalo. To je úžasne symbolické, Ján to opisuje v symbole. Vlastne Peter sa vracia pred to, než ho Ježiš oslovil. Ako by sa nič nebolo za tie roky udialo. Chcel ísť toto všetko pochovať. Idem loviť ryby. To, čo som robil predtým. A tí ostatní vlastne hovoria: ideme robiť to isté. Ale vtedy majú dve skúsenosti. Prvá, že nechytia nič. Z toho môžu vidieť, že toto nie je vaša cesta. A druhá, že Ježiš zrazu prichádza k ním a obnovuje svoje poslanie, svoje povolanie a hovorí: Šimon, ty si predsa dozrel, ty si bol povolaný k niečomu inému. A v tomto smere vlastne môžem sledovať pokračovanie evanjelia. Keď sa už rozhodnilo, píše ďalej svätý Ján, stál Ježiš na brehu. Ale učeníci nevedeli, že je to Ježiš. A Ježiš sa ich opýtal: deti, máte niečo na jedenie? Odpovedali mu: nemáme. Nič nechytili. On im povedal: spustite sieť z pravej strany vode a nájdete. Ten príbeh poznáte, však potom spustili množstvo rýb, proste chytili, vyťahli ich, Peter beží, akože prvý do mora skáče, on tu sieť ťahá a nakoniec Ježiš ich pozýva na raňajky, ktoré tam boli pripravené, na ohni sa piekli ryby a evanjelista Ján potom hovorí. Keď sa najedli, Ježiš sa opýtal Šimona Petra: Šimon, syn Jánov,
miluješ ma väčší ako títo? Odpovedal mu, áno, Pane, ty vieš, že ťa mám rád. Ježiš mu povedal, pás moje baránky. Sa trikrát zopakoval, poznáme to však. Pri na záver bolo, pás moje baránky. Šimon, ty si dozrel k tomu, aby si už neboli baribáni, ale aby som ti mohol zveriť ľudí do starostlivosti. Lebo ak sa na to pozrieme, v čom je vlastne rozdiel medzi rybárom, najmä tým, čo chytá na holi, alebo na nejakom jazere, a medzi pastierom. Rybár sa nestará, ako ryby rastú. Rybár ich nekrmí, nerieši ich život. On ich proste len loví. Stará sa síce o prostriedky na lov, o čo nosieť a tak ďalej, ale nie o ryby. Na druhej strane pastier však. Pastier sa stará o ovce. Od počiatku. Od okamihu párenia, cez hľadanie dobrej paše, dobrých pastvín, hľadanie vody a poskytnutie, až po ochranu pred škodcami a pred chorobami. A dokonca Ježiš, keď používa obraz pastiera a hovorí o dobrom pastierovi, hovorí, dobrý pastier dokonca položí život za svoje ovce. To je o Ježišovi a o nás. A až tam mal Peter dôjsť. To je základ, ktorý potom, ako trikrát mu povie pás moje ovce, ešte Ježiš povedal Petrovi. Veru, hovorím ti, keď si bol mladší, sám si sa opásal a chodil si, kade si chcel. Ale keď zostarneš, vystrieš ruky, iný ťa opáše a povedie, kam nechceš. To je násilná smrť. A Ján poznamenáva, to povedal, aby naznačil, akou smrťou oslávi Boha. A ako to povedal, vyzval ho pod za mnou, starší prekladov, nasleduj ma. Teda, ako ja som dal život za svoje ruce, k tomu si povolaný aj ty. Petrovo dozrievanie, teda po tých necelých 3 rokoch, už bolo dostatočné k tomu, aby mu Ježiš odovzdal pastierský úrad, a teda aby pásol, aby sa staral. Ale to pokračovanie bude ešte, to dozrievanie bude ešte pokračovať. Je to vlastne celoživotný proces, alebo úsilie. Vôbec to nie je priama cesta, že ideme pekne, krásne a dojdeme sem. Peter celý život ešte zápasil ďalej, sám so sebou, so svojimi slabosťami, so svojím sebectvom, s mnohými vecami, ktoré mal v sebe ako každý jeden človek. Poznáme Sienkiewiczow román Quo Vadis, inšpirovaný miestom v Ríme, ktoré sa volá kaplnka Quo Vadis, podľa starej legendy, kde teda Peter za prenasledovania kresťanov a cisára Nerona odchádza, uteká z Ríma a oproti nemu niekto ide a Peter v ňom spoznáva Krista a hovorí Quo Vadis, to po latinsky. Kam ideš, Pane? Ježiš mu hovorí, nie sa tak ukrižovať, lebo ty utekáš. Uteká od svojich oviec. A Peter chápe a vracia sa späť a zomiera. Zomiera so svojimi veriacimi. Lebo k tomu bol povolaný, k tomu mal dozrieť. Je to legenda samozrejme, ale ukazuje na to, že to nebola priamočiara cesta, že to je naozaj celoživotný zápas, ku ktorému Peter bol povolaný a myslím si, že sme povolaní aj my. Ale poďme na začiatok. To nie len preto, že teď sme čítali teda ten obraz o situáciu povolania v Markovom podaní, ale myslím, že aj preto, lebo táto situácia pravdepodobne viac zodpovedá našej životnej situácii. Že aj my sme na začiatku. Skutočne, keď sa nad tým zamyslíme, nad svojimi postojmi, tak ako by sme prijali sme to prvotné Ježišove, urobím vás rybármi ľudí. Aj my chceme robiť ľudí. A chceme
ich loviť aj pre Krista. Akí sme nešťastní, starí rodičia však. A tie moje vnúčence nechcú chodiť do kostola. Tak rada, že som ich ulovila však a doviedla sem. Chceme byť tými rybármi, aj keď nám to nie vždy ide. Teraz mnohí aktívni kresťania i kňazi a biskupy lovia na referendum, lebo to lovenie považujú za Božiu vec. A naozaj určitého slova zmysle tým lovením chceme pomôcť tým ľuďom. Chceme ich ako si vyloviť z toho hriešného sveta. Ale to nestačí. To iba znamená, že sme prijali pozvanie. Išli na zápis do školy. Alebo nastúpili sme do prvej triedy. Avšak treba rásť. Treba dozrievať ďalej. K láske, k porozumeniu ľudí, ktorých sme poslani, k starostlivosti o nich a samozrejme k obete. A to dokonca k obete za hriešnikov. Kristus sa obetoval za hriešnikov. Za nás sme boli ešte hriešni, hovorí apoštol Pavol. Ako vravím, nie je to priamočiara cesta. V tejto škole často padajú aj zlé známky. Prekrásne v tej škole hovorí príbeh proroka Jonáša, ktorý naozaj nie a nie i nastúpiť na tú Božiu cestu i pochopiť Božie zmýšľanie. Keby sme boli v škole dnes, tak vám tam za úlohu, že nakoľko nie je dobré počasie, tak si prečítate doma knihu proroka Jonáša, aby sme tak trošku pochopili tie veci. Prekrásny príbeh. Pozeral som po svojej Biblii, veľmi dlhá kniha. 3 strany. Takže naozaj to máte na 15 minút čítania. Ak máte chuť, otvorte doma svoju Bibliu a pozrite sa na to. Tam vidím, ako ten Jonáš nechcel a utekla na tej lodi preč. A keď už teda do toho Ninive príde, tak síce káže, ale potom je nešťastný, lebo oni sa obrátia. Tí hriešní, tá zberba, oni sa obrátia. A Boh sa nad nimi zmiluje. To je hrozné. To nemôže pochopiť. To je problém. To je to, že v tej škole my si zaumienime, my si myslíme a ťažko prijímame. Nie je to ľahké. Ale do tej školy sa oplatí chodiť. Lebo Božia škola je jediná opravdivá škola, v ktorej nie len stárneme,